Takže čaute, dneska si natočíme také video. Minule sme mali, že pozemné síly, dneska to budú vzdušné síly. Dneska tiež budeme mať približne 8 alebo 9 a my sa už môžeme vrhnúť na video. Samozrejme, že nemôžem zabudnúť na slovenskú stíhačku F-16. Slovenská armáda ich má v pláne kúpiť 14. Je to jeden tank menej ako Leopard 2-4. Vlastne táto stíhačka má trískový motor. Vydal som aj také krátke video, jak prelietajú tieto tri stíhačky. Tieto tri stíhačky majú nadzvukové tiež a je to útočáca stíhačka ako Albatros, tiež ukážeme v tomto videu. Tieto stíhačky sú vyrobené Amerikou, pretože skoro všetky stíhačky sú vyrobené v Amerike. My sa môžeme vrhnúť na ďalšiu stíhačku. Tieto krásne stíhačky F-16, teda nie F-16, F-35 má Česká armáda s dvojitým koncom v pláne kúpiť 25 kusov. Tieto stíhačky sú tiež trískové motory. Je to iba vlastne pilot, čiže jednomiestna stíhačka. Tieto stíhačky majú trískový motor, ako vidíme tu. Jaký majú trískový motor. Je to vlastne trískový motor, podobá sa to dosť. F-16 majú tiež trískové motory a Česká armáda ich má v pláne kúpiť 25 kusov. Je to tiež americká výroba. My sa môžeme vrhnúť na tretiu stíhačku v tomto videu. Táto stíhačka už je dvojmiestna, čiže kopilot a pilot. Táto stíhačka je útočná a táto stíhačka sa volá Aero 39 Albatros. Je to vlastne legenda slovenského vzdušných síl. Vlastne legenda je tiež MiG-29, ktoré už nemáme. Mali sme ich 7 kusov. Teraz sú preč niekde, neviem už kde. A vlastne tieto stíhačky sú dosť špeciálne v tom, že majú motory tu, ale hlavný na zaistenie máme tu. Tieto dva sú také jak hlavné a tento je na zaistenie. Tieto stíhačky máme v rôznych typoch a máme tu ako aj slovenskú takúto, alebo aj českú takúto, alebo aj takúto. Sú to dvojmiestne stíhačky Albatros a poznáme ich pod menom Baltské včely. Tie vypadajú nejako takto. Takto vypadajú vlastne baltské včely. Sú to Albatrosy, úplne isté. Môžu aj spúšťať dym. Tu majú úložisko, v prípade, keby si to chceli dať vodu. Tu máme stojany, aby sa mohli dostať do tej stíhačky. Sú to vlastne útočné stíhačky, ale môžu púšťať aj takýto dym. Sú aj rôzne farby, môžu púšťať. To sú ako aj iné stíhačky, ale ja to raz dávam iba na príklad. Tieto stíhačky sú špeciálne v tom, už som hovoril, že vzadu tu majú motore a tu sa púšťa ten dym. Že v tomto je špeciálne a originál je to z Estónska. Sú to estónske stíhačky, nie úplne, že estónske, že sa tam vyrábali, ale akože že baltské včely vznikli v Estónsku. My sa môžeme vrhnúť na štvrtú stíhačku. Zabudol som povedať, že v tomto videu sú aj vrtuľníky. Že ideme teraz na spojenie vrtuľníkov. Nemôžem zabudnúť na legendárny slovenský vrtuľník U-60. Tieto vrtuľníky sú špeciálne v tom, že môžu byť bojové, ale aj nemusia byť. Slúži to na aj prepravu pre zraneného, ale aj pre
vojakov prepravu. Vlastne toto je aj bojový vrtuľník, môžu si tam dať aj na bok bojové veci, bojové rakety. A títo vrtuľníky máme ich 11 kusov, možno v tomto roku viacej, ale v roku 2022 sme ich mali 11 kusov. My sa ideme vrhnúť na ďalší vrtuľník a tým je Mi-17. Tu máme ruský vrtuľník Mi-17, áno, ešte ho máme stále vo výzbroji, ako aj Česká republika, ale aj Chorvátsko. Česko má aj konkrétne V3 a Sokol. Rôzne typy majú všetky štáty, ale Mi-17 je ešte ruská výroba. Je to staré a tento je špeciálny v tom, že je taký v maskáčoch Slovenskej republiky. My môžeme ísť na ďalšiu stíhačku. Máme tu stíhačku Su-75, je to ruská výroba, je to tiež ako F-16, jednomiestne, je to dvojkoncové a tryskový motor není ohňový, farby, ale je taký do fialová. Čiže tieto stíhačky má ruská výroba a my môžeme ísť na ďalšiu stíhačku. A táto stíhačka je konkrétne Migina 29, je to opäť dvojkoncové a je to kráľovna slovenských nebies. 29 rokov odlietala si táto stíhačka. Tieto stíhačky 29 rokov vo vzduchu lietali. Teraz už nemáme žiadne Miginy 29. Ale tým máme zase F-16 a už si môžeme brániť aj vzdušné síly vlastnými stíhačkami. Máme tu legendárny vrtuľník Mi-24, to je ruský a odlieta si 45 rokov vo vzduchu. 45 rokov vo vzduchu lietal, teraz už sú niektoré v múzeách, ale ešte niektoré sa stále používajú. Guys, dúfam, že sa vám toto video páčilo a my sa uvidíme niekedy na budúce a zatiaľ čau!